Hello, dobrý deň, dobrý deň, ako sa máme, ako máme krásnu adventnú nedelu. Včera sme hrali prvýkrát po, no, ale minimálne dvoch alebo troch rokoch klanovky a za mňa musím povedať, že úplne skvelé. Jednak som sa bavil a hlavne sme mali drvivú väčšinu hier výhry, takže... Fú, dobre to bolo, musím povedať, na to, na to že vlastne väčšina ľudí klanovky nikdy v živote nehrala, ale že nikdy v živote, lode hrajú len niekoľko mesiacov, úplne super, úplne super, ako toto má fakt ako potenciál, že sa to ešte, ešte zlepší dokonca, to je ako úplne skvelé, takže za mňa absolútna paráda. A dnes si konečne nakomentujeme videa, ja som včera nestihal, ja sa ospravedlňujem, ja som sluboval na streame, že tie videá pôjdu už od soboty von, ale Uh, ako viete zo streamu, uh, Nvidia a spolupráca s ňou pokračuje ďalej, ale Nvidia nám uh, ako keby totálne skrátila zoznam hier, ktoré sa dajú streamovať pod Nvidia alebo s logom Nvidia. Uh, a tá spolupráca je platená, takže pokiaľ chcem dostať aspoň tých uh, doslova že pár stovek dolárov raz za kvartál navyše, tak je to proste fajn. Uh, len bohužiaľ tie hry proste skrátili na zoznam taký, ktorý Jednak ja potrebujem novú grafickú kartu, čo mi vraj posielajú, takže to je fajn a hlavne pointa alebo je v tom vlastne, že som musel dotiahnuť včera Diablo a keďže internety proste úplne blbnú za posledné dva týždne u mňa Tak ja som včera dokonca to Diablo nestihol stiahnuť Diablo 4 ani za, mám taký dojem 7 hodín stiahovania, mi to nestihlo 90 giga, takže to bolo úplne šialené, ja som už musel ísť potom na stream Tak som fakt nemal kedy ešte uploadovať do toho videa, to akože ten internet by úplne vybuchol to, to, by nebolo, to by som absolútne nestihol a nedal. A, takže až dneska sa k tomu dostávam, to je len také na úvod, aby ste videli, že prečo tie videá neboli dlhšiu dobu, fakt bolo strašne veľa streamovania, strašne veľa a, spolupráci v podstate. Takže tak, Ježiši Kriste, a mi hneď z úvodu akože Stalin. No mami, lo, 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 A tu sme trafili len overpeny, toto ja, to je... O toto je velice zaujímavé, ja by som normálne... Oh, čo? A, teraz to, teraz to Anapolis pochopil. No. OK, o, 8 overpenov, teda 8 penov. Uha. Púha, to sme zatiaľi pekne. Tak ja som to chcel len tak ako do úvodu, že prečo neboli bohužiaľ 3, 3 týždne komentované replay, fakt toho bolo šialne veľa a bohužiaľ voľný čas za posledných niekoľko týždňov trávim s chorým som. Kdo, kdo chodíte krásne, Krásne, super. super, super, ako takýto úvod, že nezomreš na Anapolis, ktorý je v podstate, ktorý ťa má Broadside a tie Apečka dáš na taťu salvu, tak je to super, takže bohužiaľ, kto chodíte na streamy, a, a, alebo takto, kto chodí na streamy na Twitch, tak vie, že bohužiaľ mám aktuálne veľmi chorého psíka, je to, je to s ňou veľmi zlé, a, takže fakt voľný čas trávim so psom a vo, vo, väčšine prípadov veterinára, dokonca o polnoci pohotovosť, niekoľkokrát cez týždeň, dával som príspevky na Instagram, bolo to vidno, je to akože, je to, je to špatné, uh, pred pár dňami sa to zlepšilo, bohužiaľ zase včera to vyzeralo, že síce super klanovky, ale proste zopsom zase to vyzerá biedne, takže neviem. Každopádne, nestihal som, fakt nestihal som, kedy robíte videá, musíme dohnať resty, pretože nás čaká update, tento týždeň a už budú vianočné, vlastne kom, kom, kompletne celý ten vianočný prístav, vianočné misie a, a hlavne bude nová verzia hry, tým pádom zase tie staré replay nepôjdu prehrať, takže musíme to proste stihnúť kým nahrajú na server proste novú verziu a mám tu pár replayov, tento mesiac veľa replayov ani nedošlo, takže ako ne, že by som sa chcel úplne že vyhovárať na všetko, tento mesiac veľa replayov fakt nebolo sú to nejaké 3-4 fakt úplne ako, že také také že mňamouzne a toto je jeden z nich. Nie, že by som Stalingrada ja osobne hral malo na tom streame včera aj na klanovkách bol hodne veľakrát ale tento Stalingrad mi došlo s textom. No tak som si veľmi ako akože moc som sa nesnažil toto má, to máš tak kukáve a, ja a ja som tak pozrel na ten Stalingradorim tak ty si sa nesnažil ja to mám kukáve. No, pán Canon n ja ti to vysvetlím na konci videa, počkaj, to si ešte tu urobím poznámku, že toto to, to, to ti ešte pripomeniem na konci videa. Každopádne, uh, Stalingrad vs. 11 zase bol nejaký matchmaking, 10 na 10, neviem prečo to ten Wargaming robí. Dosť pochybujem, že uh, neboli aktuálne uh, hráči online. Ono to niekedy fakt zvykne takto zablbnúť, úplne nezmyselne, že aj napriek tomu, že je online 20 tisíc ľudí, tak ťa to v podstate pošlo do matchmakingu ako keby si... Čakal 5 dní vo fronte a vlastne už sa to muselo poslať do hry. Namiesto toho, aby ti to doplnilo v podstate hráčov. Uuu, krásne zmestili tu Marsilu, stihneme toho. No poď. No jo. 10 tisíc, ale hodne, hodne slabých 10 tisíc. Satsumast, strelajúca hečanda. No, ja Aj, kavička dopýta. A to je len prvá dneska. A to je dneska len prvá, takže. 13, to už bolo krajšie. No. Toto... Hečanda na nás. OK. Sacu má hečka tiež. Ouu. Ako? Na jednej strane. Keby tá Satsuma vystrelila proste AP, tak nám ublíži. Keby Marcel strelil Apečka, tak nám ublíži, ale zasa na druhej strane Hechanda mi nám ublížil tiež. No poďte Stadeli, teraz, poď. Krásne! Krásne! Výborne. To je ono. Toto sú tie momenty, prečo proste ten Stalingrad chceš hrať. A to myslím úplne vážne. Na jednej, na jednej, strane treba proste povedať pravdu, keby obidvaja aj tá Satsuma aj Marcel strelali proste apečka, tak samozrejme stali nedávno mŕtvi, pretože nemal sa ako uhnúť na obidva smery, nemal sa ako nauhlovať. Na druhej strane, vieš, ak sa hovorí proste, šťastie praje pripraveným a to, že v podstate tá Marcela sa mu ponúkla do a predtým teda na polis, tak to je proste brutál. To je super, už teraz máme nadpriemer. 147 tisíc za so Stalinom je v podstate úplne super výsledok aj na koniec hry. Keby teraz skončila hra, tak poviem, že dobrá hra. Jako, ako pekná. Akorát by som si ponadával, že s takýmto úvodom, že v podstate nemáme ani polovicu hry za sebou a už máme 150 tisíc, by som akorát nadával osobne na to, že jej môžeme mať kľudne viac. Ale keďže my sme tu ešte neskončili, tak určite budeme mať viac. Na to sa veľmi teším. Hej, ten Stalin je proste v niektorých tých ohľadoch fakt, keby ten Stalin nehorol tak strašne moc ako, by, ako bitevka, doslova, že mal by naspäť tie perky, ktoré mu skracujú to horenie, tak ten Stalin by bol absolútne použiteľný úplne vo všetkom. V podstate ty ho teraz doslova používaš len na to, že vieš, že je to proste krížnik, ktorý má neskutočnú úsťovú rýchlosť, to znamená, tuším, pokiaľ som dobre tam 950 m za sekundu letia granáty po tou plochou, plochou draho letu a má, tým, že to má len 305 mm kanóny, tak ono sa to zdá, že to nie je veľa, ale vzhľadom na to, ako idú rýchlosťou a pod akým uhlom strieľaš, ako ti letajú tie proste granáty z tej lode, tak ty máš doslova uh, vyššiu penetráciu ako normálne niektoré byte to je úplne šialené, to je akože, to, čo ty dokážeš streliť na 15-16 km aj do nemackej bitevky, proste citadely, krížniky doslova, vieš potrestať, že pomaly proste one-shot kill, to je šialené, to, to je proste wow. V tomto je, v tomto je ten Stalin neuveriteľný, tie, tie diela, ktoré má Stalingrad na sebe, sú. Ja by som možno povedal, že pre mňa osobne to budú asi najlepšie dela v celej hre, nápečka absolútne, ale... To, to kompenzovanie toho, že Stalingrad nemá k dispozícii žiadne hydro, aj napriek tomu, že je to radarový krížnik, má tam napevno proste protilietadlovú obranu, to znamená baráž. A to, že ne, nedokáže horeť menej, aj keby ste robili čokoľvek, tak v podstate menej horeť nebude, pretože proste nebude. Oni mu to tak spravili, je to akože super cruiser, tým pádom to má časy horenia ako, ako normálna proste bitevní loď je tam taká kompenzácia, no, že bohužiaľ. Zase na druhej strane treba povedať pravdu, byť to v podstate v tom pôvodnom formáte, kedy ten Stalingrad sa dal skrátiť s tým horením a byť tam pridané ešte hydro, vďaka tomu radaru, že vedel by si si proste piknúť, či chceš baráž alebo hydro, tak ten Stalin by bol doslova, že asi naj, najhranejšia loď vo všetkých formátoch, pretože zrovna keď som spomínal tie klanovky uh, zo včera, Tak, tak zrovna tie klanovky zo včera v podstate dopadli spôsobom takým, že my sme sa začali hrať Stalingrady, uh, lebo sme si proste povedali, že je to super presne toto, čo ste videli, tie výstavy sú neuveriteľné, tak by sme mali ďalšiu bitevku vo v, v dispozícii, ale keď sme napríklad prešli už potom uh, po pár hrách ďalej a už sme začali stretávať také týmy, ktoré veľmi veľmi v podstate ťažili z toho, že majú hečkové spamové lode, doslova to rátajte ako Demoin, alebo tam, ja viem, dokonca sme stretli Smolenska, a to nehovorím ani o tej halúzi, čo sme tam včera boli, že 7 klebrov, a to bol Wargaming, vlastne proti nám, VGčko. Tak to sú momenty, keby si hral Stalingrad, tak v podstate ťa upalia, ty neurobíš s tým. dielami nič. tam, je proste doslova, tam nemáš čo s tou loďou robiť, tam ťaža kratší koniec, Stalingrad má veľmi dlhý reload, na to že je to krížnik, on to má spôsobené kvôli delám samozrejme, ale tým ako strašne moc horí, tak doslova by ťa upálili. Presne preto, pokiaľ niekto sa pýta ja to síce hrávam veľmi rád s tými delami aj v, ako keby v Renkedoch alebo teraz v Klanovkách, ale lepšia voľba je určite Petr Pavlovsk, alebo Moskva a Petro samozrejme s tým legendárom to je to, tam, tam ani úplne není o čom. Tam je proste akože tam, tam to je jednoznačný proste pik. Pranuba pozdravujem takto do videa, toto je ako darca HPček prvé triedy. Ešte s tými hečkami. Ja akože inak tie hečka, tie 510 mm hečka nakladajú, ale, ale, hej, ale. To je proste, je ako, tak, takúto hru chceš, v podstate si sa prešiel a 286 tisíc ešte máme pred sebou letadlovku. Mhm. Je to fajn, Takže preto ten Stalingrad je síce strašne super a ja ho hrám tak strašne často, že ja ani nemusím asi ľuďom, ktorí mi chodia reálne na Twitch uh, rozprávať, že prečo ten Stalin je tak strašne dobrý a prečo keď sa niekto spýta, že a čo si mám zobrať prvú loď za ocel, no tak ber Stalingrad, ako to, to je asi pick one úplne od každého, presne kvôli tým dělám. Na druhej strane Stalingrad, bohu hovorím, presne kvôli tomu horeniu a kvôli tým vlastnostiam, ktoré nemá oproti iným krížnikom, je taký, že dosť ťažký na hranie, pokiaľ človek ho nechce hrať úplne, um, to povedať, ako to povedať tak úplne správne. Um, pokiaľ chceš hrať zakempení vedľa ostrova, tak Stalingrad je zlá voľba. Doslova, áno, aby sme sa rozumeli. Stalingrad je fantastický, pokiaľ dokáže naháňať vody na aj to je niečo, nejaký podobný štýl hrania typu, uh, ako ja to stále hrávam so Bartom, prípadne Buržuňou. Kraken doma 350 tisíc, inak, keby ste si nevšimli medzi tým, jak ja kecam, tak 350 tisíc máme, dobre? A do toho Krakena, takže kukáve, no to ti ešte poviem, no. Uh, kde som skončil? Na ministerstvu. Uh, počkaj, uh, teraz som sa ukecal, ja som normálne ukecal som seba, vidíš. Uh, ba, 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 ba. Kde som bol? Čo som bol? Niečo som rozprával a bolo to niečo strašne, akože malo to normálne pointu hlavu a petu, až som sa sám divil, že tá veta dávala zmysel, ale teraz som ju stratil. No, normálne mi utiekla veta. Neviete náhodou niekto, ja ju vetu. No, normálne som odpadnutý. to kvôli tomu, že je prvá ranná káva. <kým> Asi som niečo rozprával o, o nejakej dôležitosti tejto lode. Uh, Stalingrad, prvá voľba z Pamery. Uh, počkaj, oceľ, áno. Uh, uh, uh. Áno. Áno, Stalingrad hrávam často. A keď ho hrávate ako Žambarta a Buržun, to znamená, pokiaľ sa snažíte hrať to doslova na to, že viete, že vaša loď nevydrží kempiť na mieste, pretože zhorí a hráť ho veľmi dobre pozične, na toto, tú, túto hru by sme mohli povedať, že bola dobre pozične. Dobre? Toto by sme mohli tak akože nazvať. Je pravda, že tie animácie ako urobili strašne veľa failov, ale zasa, keby ostal stať len pri ostrove, tak on tie faily nevyužije od toho nepriateľa, to znamená, on tie chyby NMAka nevyužije. To, že stojí Brodside, on mu bol Brodside preto, lebo na neho vyšiel. Keby nevyšiel na Marseilu, tak Marseilla mu není. Keby nevyšiel uh, zasa teraz na, na, tú Satsumu, čumákom, tak zasa mu Satsuma není Broadside, hej? To znamená, vy sa musíte s tou loďou dostať úplne ideálne tomu enemákovi proste na broadside, to znamená mať ho na bok a tým pádom využijete, využijete tie delá a, a ten váš potenciál tej lode vás proste odmení presne z toho, alebo tie vlastnosti lode vás odmenia presne kvôli tomu, že tie delá sú tak ultimátne dobré, že využijete proste ten, jak sa sized moment, hej, to znamená, že využiješ ten moment presne toho, ako narveš sacume proste, pred chvíľou 5 citadel a od ráta, že je 50-60 tisíc. To je ten moment, ktorý rozhodne o tom, či, či proste vyhráš ten fight s tou loďou alebo ho prehráš. Pretože keby tá Satsuma aj strelala ďalej hečka a, a ty by si jej strelal na čumák, hečka, tak ťa zabije. Pretože tie 510 mm kanóny akože majú aj tie hečka šialne silné. A ty ešte rád horíš, takže ty musíš presne s tou loďou využiť to, pre, to čo rozprávam u, u Buržuna a Žambarta rýchlosť dostať sa niekomu na broadside, byť v dostatočnej vzdialenosti na to, aby si bol mimo všetkých tých hečkových spamerov a pokiaľ máš pred sebou nejakého hečkového spamera, veľmi rýchlo ho proste to s ním skončiť. To znamená nejakým spôsobom to vymysleť tak, aby si mu došiel do broadside, -u. ideálne keď je tam Smolensk, kde demoinu obehnúť to. Toto ste presne videli miliónkrát, ako som toto hral. Aj na ranke hovorím, berem Stalina, viem, že nejdem stredom mapy, idem proste na flank a snažím sa dostať na nabok, pretože viem, že tie dela sú tak šialene dobré, že automaticky využijem ten potenciál aj na 15 plus kilometrov dokážete nakladať fakt bitevkám, aj keď netrafíte citadelu, dávate im 15 tisícové salvy, pokiaľ to dobre trafíte, je, tá rýchlosť granátov vám presne umožňuje to trefať dedečka na 15 km, jak to rýchlo letí, takže je to extrémne dobré. Len si musíte dať pozor na to, že dobrocajdu ste šialene pretože ste obrovitánska loď, to znamená na bok vás každý rozstrlí tam, tam proste nemáte čo. Tam urobil bohužiaľ na hneď na úvod chybu Anapolis a potom tú chybu znásobil de facto Marcel s tou Satsumou A pokiaľ si zapamätáte tieto dve veci, tak ten Stalingrad je úplne šialene, šialene dobrý. Samozrejme, pokiaľ vám k tomu ešte dopraje takto matchmaking, že si v podstate len prejdete hore dole ku tak to není o čom. Ja musím teda ako uh, fakt, jednak Stalingrad mám, je tam jedna z mojich top 3 lodi uh, jednoznačne a hlavne. <hým> teraz sa vrátim k takej tej poznámočke, dobre? Uh, vy to sice nevidíte, ale, ale e, ja si to otvorím. Ja schválne mám teraz zakrytý, že vidíte len hru, nie je monitor. Ja vám to teraz normálne takto. Ahoj pane Černý. Ráno som si dal první bitvu u kávy a takhle to dopadlo. Nezahral som nic extra, ale tým naproti byli darci hapeček. Jako poznámka nezahral som nic extra. Kanonend futer, počúvaj ma. E, tu ma počúvaj, sem sa mi pozeraj. Dobre, teraz si predstav toho Kryšota e, z tých četníkov, jak tie dva prosty si strkám do očí, že sem sa mi divejte, jak 357 tisíc na randome, ti je nič extra, hej? Kamarát, tak za toto by, by ľudia normálne zaplatili aj dublóny za takúto hru. Že ti všetci, že všetkých nájdeš na brocajt krásne a ešte sa ti tá sacrma postaviť totálne bokem. Že na, tu máš 100 tisíc zadarmo. Ja neviem, ako by som ti to ešte viacej vysvetlil, ale 357 tisíc je, je vo väčšine prípadov, a mám, mám taký dojem, že keby som teraz dal anketu pod YouTube video, ako veľa ľudí sledujúcich tento YouTube kanál má 350 tisícovú hru, tak ti garantujem, že možno ani nie percento z tých ľudí, pretože 350 už väčšinou je rekord vo väčšine ľudí na účte. Ja osobne mám Mal som jednu hru, kde som mal 400, to je pravda, 400 niečo, ale môj osobný rekord je tuším 380, je z jednou a na druhom určite 360, takže 357 e, není hra, ktorú by som pomenoval nič moc. <laughs> teda, ja viem, že som napísal, že nič moc si nezahral, ale ako, sorry, 350 tisíc nič moc, no tak ty si iná liga. Ty vole, normálne mi z teba až sopel vybehol, odpadnem normálne. Fuh. Ty kokoza, toto Chápeš, on si povie, že gradnej káve som si dal... To, je, to sa mi tak páči od 200 replay. Ja som si tu gradnej káve, tu som si to čukol na ten počítač, tu sa mi to zaplo, kým som si dal druhý hot z tej kávy, už som mal dole 3 lodia 200 tisíc, hm. káva bola ešte len v polke a už som mal krakena. <laughs> jako úplne langzam, easy. Čo tu, ako a ja sa tu budem rozčilovať, že chytám torpeda. Ty vole. A to je len prvý replay. Čo mi to robíte? ja keď sa dostanem k ďalším môjom replayom, tak normálne ma to úroveň. No, kanónne futer, veľká gratulka, perfektný výsledok. Úplne, viem, že enemáci boli strašne akože žičliví, jak sa hovorí po slovensky. A alebo alebo ve veľmi ti prijali, aby si si nastrelal, tak si si nastrelal. Fakt, úplná, úplná topka. Díky moc za posledné tohto replayu. Ospravedlňujem sa ešte raz, že tak dlho mi to trvalo urobiť ten replay, fakt vidíte ten dátum, že tu máme 3 týždne, dlho mi to trvalo, ale chvala, bohu, replay je vydaný a bude, bude uploadovaný, takže nestratí sa. To je najpodstatnejšie. Takže fakt díky moc. Ľudia kľudne prosím, napíšte dole pod, pod, pod YouTube akože do komentárov, že teda či fakt reálne máte, koľko z vás má aspoň 300 tisícov hru už na účte a možno aj za lodo to bolo, robíme trošku zaujímavejšie. No a ja idem komentovať ďalšie repliky a my sa samozrejme dneska vidíme určite na Twitchi uh, a dneska verejdem aspoň dva, alebo možno ten, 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 ten ultimátny, možno zajtra dám ďalšie, možno to dneska nahrám. Každopádne dneska na Twitchi určite očakávajte uh, aj normálny stream, do rozdávania ešte kódov kontributorských a večer zjavne asi klanovky, pretože to chalanov včera strašne bavilo, takže keď nás bude sedem, tak dneska dáme klanovky znova. Tie boli super, hráme o postup, takže bolo by to fajn. Takže díky moc všetkým, ďakujem za sledovanie, sorry ešte raz, že to trvalo tak strašne dlho, kým som sa dostal z takého komentovania replayu, ale toto bolo proste takzvané kukáve. <díky>, Díky a papa.